Dobrý deň, vážení diváci a diváčky a poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo. Vaša obľúbená relácia Politikár je tu opäť, lebo týždeň sa s týždňom stretol. A ja, Natália Jaburková, zahraničná redaktorka portálu Novinky.cz, tu ako obvykle nie som sama, ale o vážnych veciach vo veľmi nevážnom duchu, keďže ma Samuel inšpiroval pred chvíľou. A sa tu budú vyjadrovať dvaja slovutní komici, members silných rečí, Matej Makovický. Jipí. Ahoj. A ten Samo Trnka. Ďakujem. Ten jediný Samuel Trnka. Samo jediný. To inak je jak vtip, že týždeň sa stretol s týždňom. No čo, bude politikár? Ježiš Maria, hej. Nič to vystrihneme. No to taký akože zahrievací si myslím, že toto môže byť veľmi fajn. No, ideme k tej téme, lebo máme toho viacej. Neviem, nakoľko to všetko bude výživné, to je na vás. Ja som len nahodila scenár, takže čo vás zaujalo v uplynulom týždni? Ja mám tiež. Mne sa veľmi páčila reč komika Ronnieho Chienga na Harvarde, ktorý akože okrem iného povedal, že úlohou tejto generácie, alebo tej generácie, čo aktuálne skončila Harvard, je zničiť a zabiť AI s krásnou vetou, že umelá inteligencia spraví priemerných ľudí hlúpejších. A to si myslím, že to pravdu. Možno ani nepotrebuje komentár, ja som si tak ma to zaharialo, že proste umelá inteligencia je trošku ako rúža pre nevestu. Myslíš, že ľudia, priemerní ľudia dokážu ohlúpnuť tú AI? Dostaneme sa k tomu. Lebo to je môj shitstorm. To je tvoj shitstorm. A to je možno tak, že proste najprv ohlúpnú AI a tá potom ohlúpne ich a oni ohlúpnú AI a potom to ohlúpne ich. A budeme sa padať do budeme priepasti. to mať trošku také, ale proste je to také, že áno. To je, ako náhle sa zamyslíš nad tým, že kto má z toho nejaký benefit. Vlastne tak by som to povedal, že kvalita vynálezu sa posudzuje podľa toho, aký užitočný je pre tých, ktorí ho vymysleli. Vieš čo, akože ja mám na toto taký, lebo ja neviem, jak veľmi zvyknú ľudia AI-ku využívať. Ja si ňou pomáham akože pri nejakom vyhľadávaní a tak, alebo keď potrebujem napríklad akože tento scenár, keď ho potrebujem že učesať do nejakej podoby, tak ju proste požiadam. No tak prepač. Ja, že vidno, že to nerobíš dobre, ty, lebo by začíname. to bola kvalitná práca. Ale je to nejaká AI, cítiť z toho tú priemernosť tej AI, ale máš na viac. Dobre. Mňa, ostaneme v téme Tech Bros, mňa náramne zaujalo, že Meta plánuje spoplatniť najväčším content kreátorom, tvorcom obsahu znova ďalším balíčkom, si môžu priplatiť za nejaký balík plus, aby potom postovali svoje veci, boli viac viditeľné a potom za to oni mohli od tej Mety brať peniaze, čo je už akože dlhšie sa už používa pojem technofeudalizmus a toto je jeho ďalšie vývojové štádium, že ty vlastne na platforme, ktorá by mala byť rada, že tam ty niečo dávaš, lebo inak je prázdna, tak ti to spoplatní, aby lebo ty máš tú vidinu, že z toho budeš mať veľké peniaze, alebo tak. Čo mi príde neuveriteľné. A je ešte Facebook tak relevantný? To je Meta práve, že to je nielen... To je aj Instagram, to je aj Barsto. Aha, dobre, chápem. Threads a tak ďalej. Nie, akže to som si neuvedomila, lebo prvé, keď sa povie Meta, mňa vždy prvé napadne Facebook a vlastne Instagram a tak sú až druhé veci. Vieš čo, stále je to taká tá jedna z tých stránok, na ktorú prídeš a ani nevieš jak, len moment sa zbada, že pre Kristove rany, však ja som na tom Facebooku a už som tu pol hodinu a pozerám samé hlúposti. Čo pozeráš hlúposti? Čítaš komentáre. Alebo čítaš komentáre, To je exkurzia do hlbokých zákutí ľudskej duše. A to je otázka, že či to ešte, akože je takzvaná dead internet theory, teória mŕtvého internetu, je, že už momentálne na internet prispieva viac botov ako živých ľudí. Čiže človek si nemôže byť istý, či to pani s kvietkami v profile v skutočnosti není AI alebo nejaký troll. Preto čítam proste najviac z týchto akože z tradičného obsahu na internete, preto najviac čítam kuchárske recepty.
lebo tam to je taký závan človečiny. Vieš čo, Proste. ale aj na toto vraj je výborný chat GPT, mi niekto odporúčal, že ty chat GPT-ovi povieš, že čo máš za suroviny a on ti povie, čo z toho máš uvaриť. Ale ja to nečítam kvôli tým receptom, ja len proste tie komentáre k receptom sú proste, že... Dobre, pardon, zle som ťa pochopil. Ja som myslel, že Ja som varíš. ťa pochopila, takže a ty si len hľadaš užívaš. inšpiráciu. Ty len koštuješ, pane Gurmán, na komentáre. Ty sa pozrieš na niečo, čo je proste 3-krát zapečené so syrom a posypané 80 rokmi a v komentároch je, že proste uvarila som to manželovi a zachránilo nám to naše manželstvo, vieš? A ty si taký, že toto nepísal bot. Toto je proste reálny človek, ktorý akože objavil kurací plátok s broskyňou zapečený syrom. A to je krásne. Inak výnimočne mám aj ja. No poď. Dobre. Neviem, či ste zachytili ten prieskum, čo prezentovala 360 o tom, že teda spájanie všetkých opozičných strán do jedného bloku, čo sa skloňuje už od roku 2016-2007, no dlho, 10 rokov minimálne, tak vlastne, že by tie čísla boli reálne akože horšie, ako keď idú samostatne. Že by Would have thought. A lebo ja to napríklad hovorím... Niektorých strán. Aspoň niektorých strán to hovorím. Ktorých strán spojenie? Všetkých opozičných. Všetkých opozičných? KDH, Progresívne Slovensko, Matovičovci, demokrati tam myslím tiež boli. SAS. Proste, hej... No, ale iba na toto sa pýtali. Smeru... Nepýtali sa aj na to, že ja neviem, že všetci minus Oľano, alebo všetci minus KDH a Oľano. Nie, pýtali sa na ten celý opozičný ale to je taká fajn otázka, akože jedli by ste hovno, keby bolo spojené a nie rozdelené? Lebo, čo je, jak sa môžu tie strany spojiť, keď Matovič funguje, ja neviem, jak... On je opozícia sebe samému. Čo keď dáš do betónu, tak sa ti to nespojí. No, Chcel som použiť túto stavbarskú analógiu, áno, ale z toho asi olej. Neviem, ale z toho stavajú Prešovskú nemocnicu. Presne z toho, áno, to je ten betón. No, to nie je až taký, že opozičný blok, ale taká opozičná záražka na dvere. Proste to nie je nič viac ako objekt. Že oni by tie voľby vyhrali, ale nemali by v parlamente väčšinu. Už viem, to je jak stávať pieskovisku bábovčičky s tým suchým pieskom. Áno. Tak to je hoci ktorá koalícia ty s ako Matovičom. Otec vieš presne. Myslel som, že zamachrujem so stavbarinou, ale to je mimo mňa. Ale na pieskovisku sa vyznam. Vieš, čo mňa to zaujalo v tom, že ja nerozumiem, prečo sa stále vyťahuje táto otázka toho spájania. No, ani novinársky, ani občiansky tomu nerozumiem. Nevysvetľuje sa to a ja som sa teda pýtal punditu, že prečo. A on mi vysvetlil, že to je vlastne záchrana tých strán, ktoré sú hraničné. Vieš, že keď máš 7% stranu, udeje sa volačo, napríklad SAS-ka, hej? A však to teraz písal, myslím, Obradovič v Newsfiltri. Že stačí, keď sa vráti Sulík, stačí, keď im odobere PSK s demokratmi, je po 1% a už sa dostane do parlamentu a zrazu niekoľko 100 000 ľudí, myslím, volilo proste, to ide do luftu. Čiže preto je to dobré. Tomuto rozumiem, ale nerozumiem tomu v rovine tej, že či je povinnosť tie ako keby slabšie strany ťahať, že nad tým sa ja zamýšľam. Je škoda tých hlasov. Lebo podľa mňa tá strana v prvom rade by sa mala snažiť podať taký výkon, aby ju ľudia chceli. A vieš, len sme v demokracii. Podľa mňa, ale možno to chápem úplne zle, takže pokojne pán sociológ elaboruj. Nie, toto je taká tá vecná stránka tohto všetkého, že áno, boli by to potenciálne hlasy, ktoré by prepadli, alebo ktoré by proste sa nedostali do parlamentu, ak to tak povieme. Ale zároveň proste z nejakého marketingového hľadiska, alebo tak, je to celé o tom, že skúsme dať ľuďom aspoň nejakú nádej. Že predstavte si, že by sme tu mali zjednotenú opozíciu. Hej? Ignorujte realitu. A to je podľa mňa jediný účel celých týchto akože úvah. Ale to v tejto konštelácii reálne nie je možné.
To je jedno, že to nie je možné. Tuto sa upínajú blahé spomienky a robí sa fetiš z SDK. Ale popri SDK, predsa SDK vyhralo voľby v spolupráci s SDL a ešte myslím, že jedna strana tam bola Že oni potom zložili tú koalíciu. Čiže dokopy. s nimi zložili koalíciu. Toto tu, čo máme my teraz, jednak je tam tento fetiš, že za Dzurindu sa to podarilo, poďme do toho. Myslím, že tí menej bystrí sa k tomu vzhliadajú. Ale to má istú elementárnu pragmatickú logiku, že pokiaľ máme 5% kvórum na vstup do NRSR, tak je pochabé. To je jedno, že čo si môžeme mysleť o tom. To je jedno, čo si môžeme mysleť o tom, že ktorá strana by už nemusela ani byť, alebo by mala splynúť, alebo čo. Dôležité je nejakým spôsobom dať signál, že my sme ochotní spolupracovať a tieto vaše hlasy určite neprepadnú. A tým pádom niekto, kto by to dal demokratom, ale není si istý, tak im to dá, lebo už budú, povedzme, v balíku s PSkom. A má to zaručené, že títo budú po voľbách spolupracovať. Proste trošku nádeje a optimizmu do toho umierania. Je v tom... Akože ja rozumiem, len mňa zaujalo, lebo včera bol na JOJ24 v debate bol Ivan Korčok, ktorý hovoril, že zahoďme politické trička. Kamo... Nikto nechce vidieť opozíciu hore bez. Vieš, že v predvoľbami, v kampani, lebo ja s tým mám problém na veľa frontoch. Je možné, že PSK, keby malo strelecké preteky, tak najčastejším úspešným nezasiahnutým terčom bude CAP. Čo sa týka politickej komunikácie, lebo niekedy normálne mi rozum zastáva. A to som ich akože fanúšik od začiatku, lebo si myslím, že toto má význam, že toto je presne tá strana, čo potrebujeme na to, aby sme sa niekam pohli vôbec. Ale sú niektoré komunikáty, pri ktorých si hovorím, že nie, chalani, nie. Tak by sa mohol volať celý ten blok opozičný. CAP. Celkom adekvátna politika. Výborné. Mako. No, čo bol podľa vás najväčší shitstorm týždňa? Nech sa posunieme, lebo myslím, že sme začali tak extrémne vážne počkaj, už v bedár úvode. týždňa. Máme Ešte bedára. máme bedára. A ja som to chcela len switchnúť, ale dobre, tak to No, bol ale podľa to už vás som si ja najväčší... nachystal. Jaj, dobre, no tak to bol podľa vás najväčší bedár poď. týždňa. Podľa mňa obyvatelia Prešova a prilahlých obcí. Lebo aj keď, nedaj Boh, postáva Kaliňák tú nemocnicu, tak ja byť tým pacientom, čo do nej má ísť, tak sa pozerám po každom stĺpe. Toto je ten, čo na mňa padne. Toto je ten, čo na mňa padne. Že ideš niekam, kde by ťa mali vyliečiť, ale pokojne ťa to môže zabiť. No, ja mám v stand-upe taký joke, že jediný rozdiel medzi dobrou a zlou slovenskou nemocnicou je, že akože všade visia tie cedulky, že neklopať, ale v zlej to tam nevešia doktor, ale statik. Takže myslím, že v Prešove je toto ten prípad. Famózne, prepáč. Nádhera. To je ono. Mako? Smekám pred tebou môj pomyselný Nie, to je klobouček. reálne vtip, ktorý používam v stand-upe. Môj najväčší bedár týždňa je minister vnútra, ktorý... Toto dlho nebolo. Iba vždy, keď je to Adámy. No ale tak oficiálne prehral ten súd s Čurilovcami, musí každému vyplatiť tuším 15 000. A zablokujú mu, akože stiahnu mu z účtu viac, ako on zarobí za rok. Áno. A tak to by mu nemalo vadiť zasa. On má cash. Plus ešte musí platiť všetky tie súdne trovy a tieto náklady. Čiže ja k tomu mám len 3 slova, že Matúš platí trash talk. Mako, ty... Nie, ale zároveň ako človek, ktorý bol prepieraný na jeho tlačovke, by som mu chcel takto odkázať, že mu odpúšťam. Podľa mňa sú najväčší bedári naši hokejisti. Lebo toľko sa snažili. Ja z toho. Na druhej strane, akože... Ale nemyslím to pejoratívne bedári, ale že proste... Že nepodarilo. Aj snažili, vypadli aj zo hrali skupiny? dobre. Vypadli zo skupiny. No myslím akože, že vypadli sme do nižšej kategórie? Nie. Nie, iba to sa nedostali do štvrťfinále. Mali to vo vlastných rukách, dopadlo to ako vždy. Ale akože
tak na rozdiel od slovenskej opozície pri slovenských hokejistoch je aspoň nejaký manažment očakávaní, čiže ľudia sa na to pozreli a povedali, ale tak čo. Ale akože, že to, že sa snažili, vieš, že keby jasné. proste hrali dobre. Že hrali dobre, vieš, že keby hrali od začiatku, akože, tak mávnem ruka, ale takto, akože musím povedať, že aj mňa ako nie úplne športového fanúšika, to vo finále, akože, tak som bola, škoda. Tak vieš, je to hokej, lopta je guľatá, hra sa na 2 polčasy, takže... To mi nevychádza. Klasika. Zas až tak málo o tom toho neviem. Tak, chlapci, a čo bol najväčší shitstorm podľa vás? Máš? Ja mám jeden domáci a jeden zahraničný. Domáci vybavíme Friško, Machala prihodil 50 000 pochodu za život z fondu na podporu umenia. Opakujem, umenia. Neviem, či je, akože určite zorganizovať pochod je umenie, ale hovorím tomu skôr akože, že organizačné umenie a nie akože umenie, že vytvorili sme nejaké dielo. Príde mi to zvláštne a akože... Možno aj logická akrobácia je umenie. Toto áno. Inak k tomu nemám nič. No, čiže toto podľa mňa, a to by si zaslúžilo väčší shitstorm, Rozhodne, ale áno. už sme si asi zvykli, alebo čo, ja neviem, nedá sa všetko pokrývať. A jedna vec, čo by si zaslúžila väčší shitstorm vo svete, tak doktorantka zo Stanfordovej univerzity robila výskum na slušnej reprezentatívnej vzorke cez 1000 účastníkov. Okay. Skúmala, ako AI vplýva na ich vzťahy s ľuďmi. Mali za úlohu radiť sa s AI o tom, ako fungovať vo vzťahoch, či už partnerských alebo kamarátskych. Tá AI v polovici prípadov tomu človeku dala za pravdu, aj keď išlo o veľmi sebecké chovanie alebo niečo, čo konflikt vyhrocuje a nie utlmuje. A že to najväčšie riziko AI, a z tohto to vyplynulo, že je v tom, že ti proste neoponuje. Čiže pokiaľ ty sa radíš o vzťahoch s AI, tak veľmi nenápadným spôsobom sa ti začnú vyhýbať kamarádi, lebo sa začne správať ako sebecký chuj. Tak toto si myslím, že je veľmi dôležitá správa, o ktorej by sme mali vedieť. Lebo x ľudí, ona robila tento výskum na základe toho, že videla kolegov alebo študentov, ako sa pýtajú AI, že jak sa majú rozísť trebárs. Že aby im napísali tú rozchádzaciu message alebo tak. Tak začala potom pátrať a zistila, že toto je že strašná vec, že je za to, aby toto nejakým spôsobom bolo regulované, lebo nás to dokáže rozmontovať. Lebo človek zistí, že vlastne človek prestane byť zvyknutý na to, že mu iný človek oponuje. Že ne, kamoš, to je úplná blbosť. To nerob, to je volovina. A začne vyhlávať vlastne to poklonkovanie od AI. A ja len tak osobný zážitok, že písali sme s Gabom Živčákom u mňa a Gabo sa pýtal AI na, myslím, že názov knihy, že aký by sme mali mať. A mňa normálne, že obchádzali zimomriavky, lebo to bolo hrozne úslužné, to bolo. Gabo bol odporný na tú AI, vieš, že to je hrozný názov, vymyslí mi iný. I jasné, chápem. Čo takto? Traja muži a auto. No to je úplná sprostosť. Vymyslí niečo lepšie. I jasné, porozmýšľam o tom ešte. Že že to bolo, jak keby sedel s hrozne sliským, úlisným finančným poradcom, ktorý navyše není bohvie ako chytrý. To, vidíš, to je presne to, že teda akože ku Gabovi sa mi to celkom povahovo hodí, ale o tom som nechcel, ale proste, že veľa ľudí tu AI používa ako toho domáceho škriatka z Harryho Pottera. No, Dobbyho. Proste, no. Ale inak, hej. Tak by sa to malo, vieš, tak by sa to malo aj volať, podľa mňa. Akože ja som si napríklad všimla, že u mňa to akože ako podľa mňa prispieva k takej čiastočnej lenivosti, lebo keď sa mi niečo nechce manuálne hľadať, tak je to proste zadám. Vieš, že nájdi mi. Manuálne hľadať, že kľúče, hej? Hej, akože poviem, aké proste, kde mám kľúče od bytu, akože čo sa... No to je manuálne hľadanie, toto je virtuálne. Ale je to také, že keď sa ti nechce veľmi googliť, dáš to do AI. Lebo väčšina vecí, keď potrebuješ si rozkliknúť jednu vec a prečítať si odstavec, tak akože jasné, že to zadám do, no už nie do Google, lebo to je tiež AI, ale... No Google ti tiež robí ten AI súhrn.
Ten je šikovný. No ale proste, ako náhle už by som mal ísť na 5 linkov a spraviť si výcuc, tak možno vtedy. No. Že keď, vieš, akože, alebo že čo sa objavilo k tejto téme, vieš, že napríklad, že komentáre alebo tak akože jej to zadám, aby mi to proste hodila. A potom ju akože občas opravujem, že nie, tak toto nebolo. Ale že vieš, ale si, to že není niečo dobrá bolo? robota. Ona nerobí dobrý rešerš. Ona ti Nie. urobí dobrý taký úvodný na tých 5 vied, to si prečítaš a potom, že OK, je to pravda? A rozklikneš si tie linky a to sú blúdy mnohokrát. Ano, vieš, čiže to není, to je, že podľa mňa hrozne veľa ľudí je z toho napíchaných, jak je to úžasná vec. Není. Je to veľmi akože priemerný nástroj. To je presne to vlastne, čo hovoril ten Ronny Chieng, že priemerný človek bude hlúpejší a čo sa akože umenia týka, alebo nejakej kreativity, nenutne umenia, takže proste tá cesta je ten cieľ, ako keď vymýšľaš názov knihy, tak proste má to prísť od teba, lebo po možno 20 zlých nápadoch príde ten 21. a ten by nikdy aj proste nevymyslel. Kamarát, to otec mal Bude peknú hlášku. To lenivosťou neojebeš. To je pekné. No. Budeme mať píp. Dobre, ideme na prvú tému, lebo už Ja sme... mám len rýchly shitstorm. Premostím. Zase ty, Brutus. Ja sa chcem len krátko povenovať tej kauze, ako vlastne ten ruský dron nabúral v Rumunsku do Padol bytovky. Alebo padol teda. A mne sa páčilo to, teda nepáčilo, ale proste stojí to za zmienku. Ako Medvedev potom povedal, že proste, že EU buďte ticho, ste vlastne v tej vojne tiež. A slovenská diplomacia bola ticho. A ja si začínam myslieť, že Juraj Blanár je proste šéfom diplomácie iba preto, lebo pripomína Rohošku. Z ktorej strany? Z oboch. Nie je to jedno. Ty si ho videl na kúpalisku? Vieš, že možno Akože viac... pochádzame z rovnakého mesta, ale toto šťastie som nemal. Ja už chápem tomu, ja už začínam rozumieť tomu tvojmu smutnému výrazu. No. Ako ti Ivan povedal počas roastu, že proste nie si zo Žiliny. Čo zo Žiliny? Ja som z Trnového. To už je moc aj na mňa. Áno, to je moc na všetkých. No, prejdeme k téme takej pomerne zaujímavej, lebo myslím si, že nie je žiadnym verejným tajomstvom, že slovenskému rozpočtu chýbajú nie úplne malé peniaze a ten náš dlh sa tak trošku zvyšuje. Hlavne mu chýbajú intelektuálne kapacity, lebo hen tam ich veľa nevidím. Lebo vláda sa takzvanú... Toto je jeden umelec, ktorý síce mohol byť AI, ale poďme ďaleko. Ide totiž to o to, že tú daň z nadmerného zisku z ruskej ropy má platiť Slovnaft. Každoročne oni to, ešte myslím v roku 2023 to zaplatiť odmietli a vláda im týchto cez 500 000 eur, teraz tu nevidím tú sumu. 400 miliónov, myslím. 400 Pol miliardy niečo. skôr. Pol miliardy. Cca. Plus minus. No dobre. Nevidím túto číslo teraz, kam som si ho dala, tak vlastne mám v pláne odpustiť možno tieto zdroje, lebo argumentovali teda, že nie, že mali to ťažké obdobie so situáciou na Blízkom východe, že vtedy zastropovali ceny, napríklad akože, že sa teda uskromnili. Ja neviem, kde tankuje táto vláda. No, evidentne nezásvoje. No ja si rozhodne myslím, keď sa pozriem na niektorých členov vlády, že by mali tankovať menej. Tak som to nemyslela. Ja áno. Ale to nevyrábajú na Slovnafte, to je myslím, že Old Herald. Tiež rafinéria svojho druhu. Ale iná. Áno. Distilére. Bola to rafinéria iná. Neviem, neprekvapuje. A ešte keby to bola slovenská firma, tak No, akože jasné. by som možno na tým No, veď práve mávla, ale je to maďarská firma. Tuto treba sledovať stopu špinavých petroforintov, že kto začne kupovať byty v keši v okolí Kamenického, prípadne u všetkých členov vlády, lebo podľa mňa táto zľava nebola zadarmo. Je to dosť možné. No,
akože nie som úplne prekvapený tým, že sa toto deje, že proste Smer podporuje tento konkrétny segment ekonomiky, keďže sami sa postupne tak menia na takú politickú fosíliu, takže fosílne paliva akože beriem. 400 miliónov eur to je. 400 miliónov Hej, ja eur. som si uvedomila, že však ja som to písala. Čo som hovoril? Však ty si to písala. Ja si to Však ja som to pamätám. písala. Nečítaš po sebe. To je to AI. Toto je to AI. Keby si to krvopotne Nie, ja som napísala robila článok. svojimi manuálnymi rukami, tak by si bola vedela. Ty si robila článok cez AI? Nie. Nie, som normálne písala článok. Áno, naozaj? Áno, naozaj. Máš na to svetkov? Áno, volajú za Orin a Hamlet. Má to dobrý názov? Orin bol na mačacom strome a Hamlet spal vo vankuši. Chat GPT, však som túto správu písala ja. Áno, jasné, máš pravdu. Nie, že ja som si uvedomila, že som to minulý týždeň písala ako normálne, že správu, že sa to Nám si stalo. to písala do súhrnu. Odtiaľ si to ja pamätám. No veď akože logicky, len som si nevedela v rýchlosti spomenúť, lebo už taká som, taká som, roztržitá verusom. Toto nebolo kreatívne ani dobré, ale trvám na to tom. bolo príliš blbé aj na chat GPT a to si myslím, že je krásne. Ja si len predstavujem ten text proste, že vláda premýšľa nad daňovou úľavou 400 miliónov eur a kto by dostane ponožku, bude slobodný. Inak pre našich českých divákov je to 9,7 miliard českých korún. Mňa štve, že vlastne z toho nie je cesty von, lebo vlastne buď teda Slovnaft dostane tú daňovú úľavu a ušetrí na daniach, alebo proste zarobí na tom, že zvýši ceny a ako odnesú si to tí ľudia. Čiže proste pôjde to z vrecak ľudí tak či tak, proste konsolidácia, nekonsolidácia. A prečo im Kamenický nepovedal, že proste si majú ropu rafinovať doma? Tak ako si majú variť džem a piec keksy. Piec keksy. Tak proste rafinuj si ropu doma. Maliny, jahody, trilobity. No, jasné. Toto je... Inak toto je taká vec, že ja neviem piec, takže... No ale ešte stále máš šancu v petrochemii domácej. Chemička u nás moja mamka, to ja sa aj do tohoto nebudem. Nikdy nie je neskoro začať. No, ale áno? kebyže im ide teda tých 400 miliónov eur, ja by som chcel vidieť proste, aby s tým Slovnaft spravil niečo, že pre ľudí. Za tej podmienky by som im to schválil, že proste zveľate čerpačky, napríklad. Ale tie majú pomerne zveľadené, to sa musím zastať Slovnaftu. Chcem viac. Za 400 miliónov viete spraviť, chcem lepšie hotdogy, chcem vyhrievané WC misy, chcem saunu. Toto nech tam je. Rozumeno. OK. Chcem zábavný park okolo. Hej. Rozhodne. Také tie dievčatá v bikinách, čo umývajú auto. Akvapark Zeleneč. Proste... Ale to má akoby na takúto objektivizáciu žien určite nikdy nepristúpil. Ako hrozne by frflal, ale nevystúpil by z toho auta, kým by to nedoumývali. Lebo by som sa bál. Presne. Objektifikovaných žien. Presne. Áno. A plus lebo erekcia. sú to nástroje kapitalizmu. Áno. Protestná erekcia by ťa nepustila z auta. Áno, erekcia nie je súčasťou môjho hodnotového rámca, musím povedať. Nie je napojená. Áno, tak. Že proste, keď to príde, tak to príde a niekedy sa od toho ako dištancuje. No. To sa stáva každému. Že toto nemá so mnou nič spoločné. Presne tak, áno. Toto nie som ja. Proste, toto nie je môj názor. To sú také chvíle. Si sa zbláznil? Čo toto má znamenať? Áno. Toto to je nič. Šic? Ale ešte, že sa to deje, nie? To je dobré, nie? Občas. To musíš ty vedieť. To ja neviem. Prečo sa pozeráš? Poďme ďalej. Ja tiež netuším. Nie, že ako bolo by smutné, keby sa to už nedialo. Zase, jasné. povedzme si. Vieš, akože to ešte také, že bujari, vieš. Že to nie je ešte taký domov dôchodcov. Aj keď tam sa to tiež podľa mňa deje. Dobre, určite, to je jedno, ja nechcem si dávať obrazy do hlavy. Dobre, už sa cyklím vo svojej hlave. Toto zo Slovnaftom sme trošku akože... Proste, hej. Vieš čo, akože, dobre, niečo by som to Nie povedal, ale je to aktuálny nemôžem. vtip, ale akože premostím, že čo má spoločné môj penis a ropovod družba. Stojí. Dobre.
Zachránil som tému. Budva, Prepáč, výborné, síce som výborné. sa musel Prepojil trošičku si to, ponoriť do bahna, prepojil ale si vieš to, ako. je to krásne. Krásne, ďakujem ti. Ďakujem ti, že si ma v tom nenechal. Ideme ku koaličnej kríze. To v podstate sa nám to vyvinulo. Hovorili sme o tom už minulý týždeň a preto som to chcela akože spomenúť, ale naozaj to prebehneme v rýchlosti. Celý ten konflikt, kedy Andrej Danko žiadal Roberta Fica, že v prípade rekonštrukcie vlády on si žiada koniec Tomáša Tarabu, tak Robert Fico potom, čo mu povedal, že teda Tarabu neodvolá, tak sa objavil nejaký septembrový termín, kedy aj Taraba povedal, že odstúpi, že ak do septembra nenájde dohodu alebo nejakú akože súznenie zo SNS, tak proste odíde a Andrej Danko na to vlastne včera povedal, že dobre, v rámci debat nedelných. No Takže ešte sa tak pekne vedia dohodnúť, to by sa za Matoviča nestalo. No. lebo mne to prišlo celkom vtipné, že teda, že dobre, ale do septembra, že dovtedy sa budem snažiť Božných proste k Turkovi. vyrokovať. Tak. Inak áno. Potopčenec horší od Turka? Ja len celé mi to príde také akože trošičku smutné, lebo však rekonštruovať túto vládu, to je jak zateplovať priepasť. V podstate len zveľaďuješ dieru. Nie je to úplne, že také kozmetické zmeny. Akože chápem, že je to milé, proste, že sa Danko snaží proste jedno kalamitné drevo odvoláva druhé, ale proste Nie, to je tam akože celá tá cházka, čo teraz má na starosti Ministerstvo životného prostredia, to sú vlastne likožrúti v ľudskej podobe, lebo tiež padajú lesy. A ale čo, tí bratia Kufovci, to je čo? To je normálne akože... Inak pozor, lebo Filip Kufa by mohol byť teda podľa Andreja Danka jedným z mien, Veď ktoré preto to spomínam, že to je pre ľudí, ktorí nevedia. kozmetická, ale bol by som sa k tomu dostal. A možno. A teraz som skočený do rečí a zaskočený. Anyways, tuto by ma zaujímalo hlavne, že kde prestal fungovať peňazovod. Lebo však pán Taraba nedá sa mu uprieť, že by nevyvíjal aktivitu finančného charakteru, rôzne nápady, ako tie tá malinecká prečerpávačka a podobne, akože sa pýtaš, že odkiaľ to prišlo? Z chamtivosti. A že teraz, že či Danko nedostával vôbec, že či sa Taraba utrhol, že ja ťa môžem o toto, to už je moje teraz. Alebo naopak sa Dankovi málilo, že či Ficovi stačí, teda keď mu stačí tento výkon. Toto by ma zaujímalo, že jak toto funguje. Budeme si musieť počkať na ďalšie video z nejakej polovníckej chaty, kde by sa to ukázalo, že čo vlastne je za touto rošádou. áno. Alebo Fica už nezaujíma nič iné, len proste chce mať svatý pokoj a doklepať to. A Andrej Danko vyskakuje len do výšky svojich aktuálnych percent, čiže nekniše veľmi loďku, lebo už tá jeho je pod čiarou ponoru. Áno. To už sa nevynorí v ďalších voľbách do parlamentu, už vlastne šoferuje takú mimoparlamentnú ponorčičku. Je to akože prekerná situácia pre všetkých, ale že prečo Danko si takto dúpol nôžkou na Tarabu? Podľa mňa Andrej Danko už je trošičku frustrovaný sám z toho, že nikto ho neberie vážne široko ďalej. Podľa mňa viac vecí z toho, čo si práve povedal, môže byť pravda zároveň. A ešte plus teda táto iracionálna vrstva ješitnosti. To som zabudol do toho vniesť, áno. Hej. Ja by som to povedal tak, že či bude ministrom ďalej Taraba alebo Kufa, proste tak aktuálne jediný prínos ministra životného prostredia na Slovensku je, že tam je o žaluď viacej. To bol vtip mocný ako dube. No, rozdiel medzi Tarabom a Kufom je podľa mňa v Kinderstube. Inak akože vo vplyve na životné prostredie naozaj tam rozdielu není. Ty tam vidíš rozdiel v Kinderstube? Toto je chytrý človek. S istou úrovňou. Bohužiaľ. Ale je na temnej strane sily, hej? To je Sith Lord. Sith Lord, drevorubač. Sithmin. To keby on bol v Hviezdnych vojnách, tak jak bol taký ten meč, čo mal ten Adam Driver.
Áno, hej. Kylo Ren, ten s týmto, tak jemu by sa to tak vysunulo a že a taká cirkulára a po tom lese by chodila, tak by pílil tie stromy. A bolo by to na fosílne A hneď paliva. za ním by prišli bratia Kúfovci a nakladali by to na vlečku za Fabiu a viezli na dedinu Za popíliť. ministerskú. Teda štátnu tajomničku. Štátnu tajomničku. Nezabudnime. Darth Lesník. Áno. Lesník, to je dosť výborné. Mako, no chlapci, vy mi dneska robíte takú radosť vašimi prúpovidkami. Darth Smrk. Darth Bučina. Toto by sa dalo ešte, podľa mňa. No, vrátime sa pri našej tretej téme, sa vrátime k Prešovskej nemocnici. Tiež už to tu riešime, myslím, že tretí diel teraz aktuálne. Posun tam je ten, že na tlačovej konferencii, akože dobre, dám malé zhrnutie pre ľudí, ktorí nás možno budú vidieť túto Ktorí len epizódu teraz sa prvýkrát. vrátili z jaskyne Driny. Nie, tí, čo to sledujú... Po závale mesačnom. Nie, tí, čo to sledujú z českej strany s popcornom v ruke. Prepáčte, přátelé, zapomnel som. Tak ide o to, že Robert Kaliňák stavia nemocnicu v Prešove, je to vojenská nemocnica, čas je teda utajená, čas je verejná, ale ide o to, že už základy sa začali rozpadať. Upozornila na to pôvodne KDH, pridala sa potom akože s kritikou aj teda zvyšok opozície, čo je akože asi logické, veď asi sa nebudú tlapkať po pleci koalície s opozíciou, ale Robert Fico zaujal stanovisko, že on vôbec nebude odvolávať Roberta Kaliňáka, že to teda v žiadnom prípade a že to je vlastne chyba zhotoviteľa a dodávateľa a tých, čo to proste riešili, nie jeho ako manažera. A do toho sa pýtal naposledy, že prečo tomu, že veď by sme mali pomôcť tomu Kaliňákovi a minulý týždeň zašiel ešte ďalej, keď vlastne vykrikoval na novinárov a teda občanov, že či teda chceme tú nemocnicu alebo nechceme a ja sa vás pýtam, chceme? Ja si myslím, že chceme, predsa len. Nemocnic nie je nikdy dosť. Ja si myslím, len... Pri starnúcej populácii. Len toto je... Ja som si tak spomenul, že za Rakúsko-Uhorska, keď bolo treba postaviť volačo veľké, tak sa volali experti zo zahraničia. Trebárs, ja neviem, Komárno navrhoval talianský konštruktér a nemeckí stavitelia tam boli privolaní. K pevnostiam chodili Francúzi trebárs radiť a viesť tie stavby. A Fico zavolá koho na nemocnicu? Kaliňáka, lebo už jednu dokázal nanovo ofasádovať tu svätého Michala. A potom ešte urobil kukuricu. Nie. A ešte kukuricu pekne ohodil, drahé linky nakúpil, aby dobre bolo. A teraz mu dal toto robiť. Normálne, že celú nemocnicu z gruntu. Po veľkom úspechu Rásoch, ako to mohlo dopadnúť? Lebo Rásochy už teraz nahradili kramáre, ktoré sú na hranici svojej životnosti, velice všetko funguje. V počte samovražd myslím, hej. A teraz... A teraz si sofer, že túto Kaliňák dojde, opa, Balkan style. A ideme tam, dám to týmto. Tí kradnú, na chuja to robia, dám to týmto. A v utajenom režime, lebo dve podzemné podlažia budú mať, ja neviem, že čo tam budú skladovať, plynové masky. 65. peší pluk tam bude mať volačo pro forma odložené, aby sa nepovedalo. Výborné. Akože ja trošku súcitím s tým Kaliňákom, lebo v podstate on spravil len jednu takú drobnú chybičku, lebo proste mu nezostalo dosť dobrého betónu potom, ako sa zabetonoval vo vláde. Takže... Veľmi pekné. Hej, to je jedno drobné prehliadnutie, ale zároveň proste, ja neviem, však reakcia na celú túto situáciu je, pokiaľ viem, že proste, že neplatia sa faktúry, čaká sa na expertov, hej, a nerobí sa na tej stavbe a stav je katastrofálny. Čiže všetko ide podľa plánu v podstate, nie? No, ale oni to chceli rýchlo, lebo oni to chceli postaviť do konca. A ešte tá nebetičná drzosť, že zaviežu aj opozíciu, že dostáva tú nemocnicu. To už, však to niekto z komentátorov hovoril, že to už vieš, že si v prdeli, keď potrebuješ mať takúto úmluvu. Lebo však není akože politicky mysliteľné, aby keď je dobre rozbehnutá stavba nemocnice, aby to niekto zarezal. Hoci akože príde k moci opozícia, ale
túto zrejme to bude... No, vidím ďalšie rásochy. Ja si myslím, že ak Bratislava má rásochy, čo je Prešov horší, nech má aj on. Áno. Však aj tak, akože však štvrtina Bratislavy je z Prešova, takže prečo by nemal mať Prešov niečo podobné? Rovnaké výhody. Aj do Banskej Bystrice treba takéto priniesť. No, Tam stačí počkať, pokiaľ viem. Môžu si brať Banská Bystrica so zvolenom rozhodnúť, že kde to bude špatiť v areáli ktorého mesta. Ideme ďalej? Dúfajme. Na záver, akože si dáme len takú tú bodečku a to je, že z výstupov verejných by sa mohlo stať, že najväčšou témou uplynulého týždňa bolo sako poslanca Alojza Hlinu. Začala nám totiž to aktuálna tá posledná predprázdninová schôdza a tam Smer Mafia ešte pod tým bolo nechceme. A toto je čo? Že nie je naozajstná fotka? Je to naozaj fotka, je to, čo pôvodne plánoval pán poslanec, ale potom som si uvedomila, že potom ešte doplnil, že nechceme. Smer, Mafia, nechcem. To je aj syntakticky také ošemetné celé. To je úražka slovenčiny trošku. Ja rozumiem, že... A toto vadilo tomu Gašparovi, ale to už je šedivý starý pán, ako to mohol vidieť? On musí mať zrak jak rýz Ostrovid. No on to aj avizoval na Facebooku, pán Hlina. Pán Hlina, aha, okej. Tak ale už keď to je na Facebooku avizované, tak toto mne trošku ma zaráža, že už ako keby promo máme, že to už túto kvačku máme, som veľký bojovník s čímkoľvek už teda v tomto prípade, ale potom akože že to čo splnilo a dám sa ako dole, ideme do roboty, nie? Sa mi tak akože zdá, že poslanec chodí do NRSR aj akože rokovať, prejednávať a tak ďalej. Rozumiem, že to nie je tak zaujímavé pre Instagramy, ale že to je jeho mandát. Máme si voličov na to, aby pracoval ako... Aby reprezentoval v Národnej rade. Ale akože ľudí, ktorí mu dali hlas. Sedí to k Alojzovi Hlinovi zase celkom. To berem tak, že jeho volič toto je naplnením mandátu, ktorý mu akože jeho volič dal. On nie je úplne ten človek na úrovni 4. cenovej, ale je na úrovni prvého Slovak pubu. Čo je len tak ako mierne vyššie. Ale zasa mne to nepríde, ako že by toto bolo nejaké veľmi prestrelené, alebo že by to bola urážka. Podľa mňa akože Barteková mangina v tom kroji bola väčšia urážka ako toto, ale dobre, viem, že vtedy ešte neplatil ten nový rokovací poriadok. Je to podľa vás bič na opozíciu, ten nový rokovací poriadok? Ako sa na to vy pozeráte? Life's a bitch. Lebo akože vidím vykázania hore-dole. Mne toto ušlo pod radarom, ja si pamätám len, jak Plávakovú vylúčili za dlhovú nálepku a to považujem za ďaleko väčší prúser ako toto. Lebo ona dostala od voliča mandát na toto. Preto ju tí ľudia kružkovali, že tí si obhajujú teplé záujmy. Kdežto toto je politainment taký, že mám statement, ale však konec koncov toto sa dá povedať aj v rámci vymedzeného času, 26 minút je to po novom. Toto sa dá povedať kvetnatejšie a s detailami, toto je len taký instagramový tanček. Kdežto pre tú Plávaku to bola vlastne, že to som ja. Mám to na notebooku, tak jak ty máš politikár, ja tam mám Star Wars alebo čo, že to je proste niečo mne srdcu blízke, preto to tam dávam. Tak neviem, kam som tým chcel, ale už som skončil. Je to sako. Zasa fakt je, že je to iba sako, ale zasa akože nehodí sa to úplne, lebo jediný fashion statement, ktorý bol kedy v slovenskej politike, bolo prezliekanie kabátov, takže to je taký bradatý. Ale inak ja sa fakt divím, že že podľa mňa naozaj na to reálne pán podpredseda parlamentu a podpredseda Smeru Tibor Gašpar akože nemohol dovidieť len tak, lebo ja som si práve teraz uvedomila, že ja som si nevšimla pôvodne, že to není ten kompletný nápis. No ale vieš, kde robí jeho syn? On mu hneď zavolal, že toto sa deje. Aha, myslíš, že on... To sú jeho oči, uši. Chápem. Dobrá dvojka. Dobre, toto je od nás asi všetko, nie? Dúfajme. Nie, že by sme my boli zlí, len proste akože, čo ešte, aké ďalšie témy. Dobre, takže chlapci, ja vám veľmi pekne ďakujem. Veľmi pekne ďakujem Matejovi Makovickému.
Klasické zamyslenie pred mojim priezviskom, či nie som Adámy. Ďakujem. Lebo Ešte by si mohol byť aj hovorila... Atala. Prestaň, ešte ďalšie meno mi daj do hlavy, všetko od M. A Samovi Trnkovi, Ďakujem. stand-up komikom silných rečí a výborným ľuďom a vtipným osobnostiam i rečitým slovenským a žiadnym iným. A ja som Natália Jaburková, zahraničná agentka, redaktorka portálu novinky.cz a